Vítajte v politickej arene. Ku konfliktu Igora Matoviča zo strany Oľano dnes už Slovensko s Jánom Mažgútom, poslancom zo strany Smer, sa vyjadril aj politológ Roman Michelko, ktorý sa do parlamentu dostal z kandidátky SNS. Svoj status na Facebooku začal invektívami, ktoré Matovič uštedril Mažgútovi. Ďalej dodal, je pre mňa nepochopiteľné, že celý parlament je rukojemníkom jedného vyšinutého človeka. Najvyšší čas urobiť parlamentnú stráž a vykázať tohto blázna, ktorý je nespôsobilý vykonávať akúkoľvek verejnú funkciu. Útok zo strany Igora Matoviča, ktorý sa odohral pred živým vstupom poslanca Mažgúta, okomentoval aj predseda Národnej rady Peter Pellegrini. Ten veľmi rázne avizoval, že tento incident bude mať vážnu dohru. Vo svojom statuse na Facebooku pokračuje so slovami: Dnes sa v parlamente stal zbytočný politicko-mediálny incident, ktorý ako predseda Národnej rady nebudem v budúcnosti tolerovať. Poslanci sú volenými zástupcami občanov a majú sa správať tak, aby sa za nich ľudia nemuseli hambiť. Od poslaneckého klubu Oľano očakávam sľub, že sa incidenty ako ten dnešný, v hlavnej úlohe s poslancom Matovičom nebudú opakovať. Pelegríny prijal rázne opatrenie v podobe zákazu médiám vysielať živé vstupy z budovy Národnej rady Slovenskej republiky. A to do doby, pokiaľ poslanecký klub Slovensko a jeho predseda Šipoš verejne a záväzne neuistia Pelegriniho, že sa podobná situácia už nezopakuje. Na záver prinášame reakciu Igora Matoviča z jeho Facebooku kde píše Pelegrini včera mudroval o elementárnej slušnosti v politike. Podľa neho je neslušné, keď ja hlupákovi z koalície organizovaného zločinu za jeho invektívy poviem, že je hlupák. Podľa mňa je sakra neslušné podviezť 1,7 milióna sirôt, vdov, vdovcov, invalidov a starobných dôchodcov. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.